Čachtice sú najznámejšie určite kvôli Alžbete Bátorovej a Čachtickému hradu. K tomuto pribudne aj tento Draškovičov kaštiel a po tejto generálnej rekonštrukcii dúfam, že minimálne na takej istej úrovni bude reprezentovať obec a kraj. Draškovičov kaštiel bol postavený v roku 1677. Je to podľa teda prvého majiteľa a staviteľa Mikuláša Draškoviča. Je to teda rod chorvátskeho pôvodu a tento človek teda tento kaštiel nechal zriadiť, lebo v severnej časti Uhorska nemali svoje majetky, takže nechal ho postaviť v Čachticiach, kde mal svoj pozemok. Historicky ten kaštiel vyzeral inak, ale to jadro po Mikulášovi Draškovičovi je stále zachované tak, ako bolo. Kaštiel mal potom aj iných majiteľov, taký najzásadnejší asi potom Mikulášovi Draškovičovi bol rod Forgáčovcov, tak hlavne Pavol starší Forgáč nechal ten kaštiel rozšíriť o možno až 3 krídla, nie je to úplne jasné, ale ten kaštiel v tej podobe, ako je dnes, je vlastne už menší. Po Forgáčovcoch ešte kaštiel vlastnila rodina Čenkejovcov. Dokonca sa hovorí o tom, že v 50. rokoch tento kaštiel slúžil ako ubytovňa pre menej majetné obyvateľstvo. Aj to sa podpísalo na jeho zlom stave. Tie krídla boli zbúrané väčšinou v tých 50. rokoch, keď sa konala veľká rekonštrukcia a už boli v dezolátnom stave. Samotný kaštiel bol len čiastočne prístupný verejnosti, len to vlastne vrchné najvyššie podlažie, lebo zvyšok slúžil ako sklad alebo klub pre mladých, ktorí zbierali kamene, alebo tu boli uložené nejaké zbierkové predmety. Kaštiel sa nachádzal v takom stave, buď ho v spolupráci so samosprávnym krajom zrekonštruujeme, alebo sa predá ako prebytočný majetok, pretože jeho prevádzka bola veľmi ťažká. V časti objektu nefungovala elektrika, v časti objektu netiekla voda, niekde zase naopak zatekalo do múriu. Tie vnútorné priestory boli zanedbané, neboli využívané vlastne ani ako tie expozície, čiže nikto sa o to veľmi nestaral. Bola tam vysoká vlhkosť, bolo to naozaj teda v zlom stave. V súteréne bola stará zhrzavená vzduchotechnika, nefunkčná z tých 60. rokov, že ten objekt bol zrelý skôr na točenie nejakých hororov, ako na zážitok z nejakej muzeálnej expozície alebo z návštevy nejakej kultúrnej pamiatky. Bol to naozaj taký zabudnutý, schátraný objekt uprostred Čachtíc a ten stav celkového objektu naozaj už bol viac ako havarijný. Ja by som vás privítala na slávnostnom odovzdaní staveniska spojenom s poklepaním základného kameňa a rekonštrukcie Draškovičovho kaštieľa v Čachticiach. Poklepme to, ten trenčiansky kameň. Čiže dnes sa začne vlastne rekonštrukcia stavby a potom paralelne ešte budeme obstarávať vlastne vybavenie tej expozície a ďalšie veci, ktoré sú financované aj z pomoci grantov Európskeho hospodárskeho priestoru. Čoho sa bude tá rekonštrukcia týkať? My sme postupne ten kaštiel pripravovali na rekonštrukciu. Jednak sme vyrúbali dreviny, ktoré sa tu nachádzali v miestach, kde stojíme, preto nebolo kaštiel ani vidieť z nádvoria, nedal sa zamerať. V ďalšej etape sme urobili zameranie tohto objektu. Urobil sa architektonicko-historický výskum, ktorý bol ako keby prípravná dokumentácia pre projektovú dokumentáciu na obnovu. Čiže akože chcete menší profil tam, hej? Pohľadovo menší, môže sa natiahnuť trošku do dĺžky, do hĺbky. A tie schody, čo sú zvonka, tie budú fungovať, hej? To sú tieto. Aj požiarne musia byť. Tá rekonštrukcia bola nevyhnutná. Menili sa vo veľkom rozsahu omietky, inžinierské siete, podlahy. Ostala jedine na prvom poschodí pieskovcová podlaha, ktorá tu bola robená v tých 60. rokoch, ale zvyšok vlastne kompletne všetko sa menilo. Okná, vykurovanie, takže tá rekonštrukcia bola naozaj že generálna.
Jediné vlastne, čo sa nerekonštruovalo počas tohto projektu, bola strecha, ktorú sme vymenili v roku 2018 kvôli tomu, že do objektu už teda zatekalo. V kaštieli okrem teda rekonštrukcie stavby muselo dôjsť aj k reštaurovaniu určitých prvkov, ktoré sú súčasťou tej stavby, neoddeliteľnou, a sú teda historicky veľmi cenné. A to je napríklad pozostatok krbovej rímsy na poschodí v ústrednej miestnosti, ktorý je stále teda v Murive. Samozrejme to riešil pamiatkový úrad, na to boli zavolaní reštaurátori. Na prízemí pôvodný oltár z kaplnky z čias Forgáčovcov. Pôvodná kaplnka už neexistuje, ale ten oltár stále je zachovaný, takže počas rekonštrukcie, myslím, v 50. rokoch sa rozhodlo, že bude nejakým spôsobom pridaný priamo do Muriva v tej budove. Takže je stále súčasťou a je to stále teda originál predmet. Na fasáde budovy je relief Panny Márie, takisto z čias Forgáčovcov. Pod týmto reliefom, pod Pannou Máriou, sú ešte aj slnečné hodiny, ktoré už nie sú tie pôvodné, ale bolo stále na budove vidno obrys. Sú teda zreštaurované a sú osadené ako nové, teda ako replika týchto slnečných hodín. To je pieskovec, čiže tu je problém, že keď sa tu niečo znečistí, tak to pôjde do zboru. Kaštiel bol sídlom aj múzea v Čachticiach, ktoré vzniklo v 50. rokoch. Lebo nakoľko aj Čachtice, aj Nové Mesto postupne prišli pod Trenčianske múzeum v Trenčine, tak sa dostal vlastne do správy Trenčianskeho múzea, ale je to majetok Trenčianskej župy. Teda múzeum ho nevlastní, on ho spravuje. Predmety, teda, ktoré boli pôvodne v expozícii, v tej staršej, samozrejme museli byť prevezené na iné miesto z dôvodu rekonštrukcie budovy. Časť týchto vecí potom teda bude aj vrátená do expozície. Nový projekt predpokladá postavenie nových expozícií aj v suteréne, aj v časti prízemia a aj znovu na poschodí. Takže bude výrazne rozšírená oproti tej starej. Dnes sme slávnostne otvorili po rekonštrukcii po 2 rokoch teda Draškovičov kaštiel. Chceme tu poriadať rôzne stretnutia, podujatia, tvoriť rôznu kultúru, kreatívu. Sú to nádherné priestory a tieto priestory chceme využiť aj pre účely rôznych návštev zo zahraničia, konania sa rôznych podujatí, stretnutí. Alžbeta Pátorík má na sebe šperky. Expozícia je rozdielna oproti tej starej, najmä v tom, že sme sa snažili ju tvoriť moderným spôsobom. Museli sme vybrať určité také vybrané kapitoly z dejín Čachtíc. Samozrejme, neobyšli sme Alžbetu Bátoriovu, ktorá je takou kľúčovou témou v Čachticiach. My ju chceme prezentovať prostredníctvom toho divadla. Teda budú tam určití herci a bude to fungovať ako holografická projekcia, čo je teda celkom unikátna záležitosť. V suteréne máme expozíciu, ktorá sa venuje dejinám vinárstva, ktoré tiež v Čachticiach má svoju tradíciu, a to v podstate dodnes. Habáni, ktorí v 17. storočí prišli na toto panstvo a mohli sa tu usadiť. Poschodie je už také honosnejšie, tam prezentujeme hlavne históriu šlachtických rodov. Ústredná miestnosť s kreslami, s replikou šiat Alžbety Bátoriovej a takisto prezentácia akéhosi takého šlachtického štýlu bývania, hlavne už v druhej polovici 19. storočia. Odporúčam navštevu expozícií z tohto dôvodu, teda je moderná. Snažili sme sa ju vytvárať tak, aby odovzdala kvalitné informácie návštevníkom, ale zároveň odídu s určitým dojmom, odídu s nejakým zážitkom a to si myslím, že stojí za to. Ale ničoho sa nechytajte! Celá táto rekonštrukcia Draškovičovho kaštieľa nekončí týmto projektom. Dokonca už máme aj právoplatnú ohlášku alebo stavebné povolenie od pani starostky od obce Čachtice na revitalizáciu a kompletnú modernizáciu okolia tohto Draškovičovho kaštieľa. My sme počas teraz zimných mesiacov pripravili projektovú dokumentáciu aj na obnovu parku okolo kaštieľa, ktorý dúfam teda, že sa podarí zrealizovať v roku 2025 a naozaj dotvorí to atraktívne prostredie okolo Draškovičovho kaštieľa.